Ja som bola v nemocnici na príjme a sestrička hľadala moju zdravotnú kartu a nahlas čítala dátu mojho narodenia a povedala, že no 28. mája 1900. No. A už teda skoro, som mala byť dávno mŕtva a moja dcéra vôbec sa na dne pozastavila a povedala, to je omyl, moja mama sa narodila v marci. Tá sa ťa zastala teda.